Ahoj, tu Peter z Mity a dnes si ukážeme, ako používať náš kalendár. Do kalendáru sa dostanem v ľavej navigácii a po kliknutí vidím týždenný prehľad pre celý môj podnik so všetkými rezerváciami a aj voľnami. To si viem ďalej filtrovať v pravom paneli, kde si viem vybrať buď iba jedného člena tímu, alebo si vyklikať, ktorých tu chcem vidieť a ktorých nechcem. To isté platí pre služby, takže si môžem zobraziť len služby, ktoré vykonávam ja. Ak zruším tieto filtre, tak sa zase dostanem do pôvodného nastavenia, že vidím všetky rezervácie, všetky voľná pre všetkých členov tímu a aj pre všetky služby. V kalendári táto vyšrafovaná časť znázorňuje to, kedy je môj podnik zatvorený, naopak biela, kedy je otvorený. Momentálne je to nastavené, že je otvorený od 8. do 6. od pondelka do piatku. To, kedy je podnik otvorený a kedy sú dostupní členovia tímu, sa ďalej nastavuje v dostupnosti, ale to si ukážeme v inom videu. Kalendár si ďalej viem meniť na 3 stupne zobrazenia, takže základné je týždeň, ale viem sa prepnúť do mesiaca alebo do dňa. Z mesačného zobrazenia viem vojsť do jednotlivých dní po kliknutí na daný deň. Denné zobrazenie sme ďalej rozšírili aj o stĺpce mojich kolegov, takže v daný deň vidím nielen svoje rezervácie, ale aj rezervácie svojich kolegov. Na vytváranie manuálnych rezervácií mám 2 spôsoby, buď z tlačítka pridať nové hore vpravo, alebo po kliknutí do kalendára. Ak kliknem na novú udalosť, vyberiem si nový termín. Vpravo môžem vypísať detaily klienta, minimálne meno, a ideálne aj e-mail a telefón, to však robiť nemusím a môžem to tam pridať neskôr, trebárs po rezervácii. Ak mi volá alebo mi napísal na Instagram už existujúci klient, viem si ho rýchlo vybrať zo zoznamu mojich klientov, takže ak mi volala Janka, kliknem na ňu a všetko sa mi predvyplní. V termíne musím vybrať službu alebo služby, takže ak vyberiem manikúru na 30 minút, dĺžka termínu je 30 minút. Ak by som tam pridal ďalšiu, tak sa mi automaticky dĺžka termínu predĺží na dĺžku služieb dokopy. Ďalej musím pre termín vybrať člena tímu a môžem zadať poznámku. Ak je v detaile klienta e-mail, tak sa po vytvorení termínu pošle potvrdenie o vytvorenie rezervácií na tento e-mail. Takže ak to vytvorím, vidím, že mi termín pribudol a kliknem do detailu, vidím, o aké služby sa jedná, kto bude vykonávať tieto služby, detail klienta a kedy sa termín udeje. Ak by som sa náhodou pomýlil, tak tento termín viem zrušiť po kliknutí na zrušiť termín a ďalej viem pridať správu pre klienta, ktorá sa zobrazí v e-maili, ktorý sa pošle s tým, že sa termín zrušil. Pre prípady, že nemáte čas a niekto vám zavolá a potrebujete rýchlo vytvoriť rezerváciu, tak zase to viete urobiť po kliknutí na kalendár. Napísať tu rýchle meno, volá vám trebárs Kvetka, nemusíte vyplňať nič iné, iba o akú službu má záujem a ktorý člen tímu na tom bude pracovať. Môžete vytvoriť termín a spätne viete potom pridať telefónne číslo tak, že si otvoríte detail tohto termínu a vidíte, kedy bol vytvorený. Takže vytvorený bol v útorok o 8 ráno, takže sa viete vrátiť späť do telefónu, pozrieť sa, kto vám o 8 ráno volal a to číslo priradiť k tejto rezervácii. Týmto sme si prešli všetky nastavenia kalendáru a uvidíme sa v ďalšom videu. Ďakujem, majte sa.